Veľké plány. Dostala som ponuku ísť na Floridu. Do Ameriky? Nie, Florida je v Maďarsku. Veľké problémy. Si si istý, že Inge chodí cvičiť? Chceš povedať, že spolu spávajú? A veľké hádanky. A nezavoláme sem Leo? Nie. On je totálne mimo. Toto máš čo? Podpísal sa mi tam. Ten plachý bubeník? Tohle to není žena pro tebe. V živote to tak skrátka chodí. A večer idem zase cvičiť. Panelák. V stredu o 21:40 na Jojke.